Vítajte, rád by som vám predstavil rodinný dom vo Važci, ktorý je vhodný nielen na rekreáciu, ale možno aj na trvalé bývanie. Tak poďme sa spolu na neho pozrieť. A poďme si tento dom pozrieť aj z vrchu. Ak vás tento dom zaujal, pokojne si dohodnime stretnutie a poďte si ho pozrieť aj naživo. A medzi tým sa viete po tomto dome poprechádzať aj 3D virtuálne. Túto obliadku nájdete na našich stránkach www.haloreality.sk a budem sa tešiť na váš telefonát.